Tak negatívne, proste sme prehrali vyhratý zápas a rozhodovali maličkosti a dostali sme dva góly z bankoviska, čo by sa nemalo stávať. No, bohužiaľ, také sú aj zápasy, takže musíme sa oklepať a ísť ďalej. Proste teraz mi to lepí, no a proste čiže to môže dať niekto iný, takže proste my sme tu jeden tým a ťaháme jeden za všetci za jedného a proste musíme ísť ďalej. Dneska sa oklepeme, aj bod je dobrý a v útorok musíme vyhrať. Bol som priamo na lade, no, boli sme tam v brankovisku, si myslím, že ten hráč tam bol viac ako 3 sekundy a kedy to rozhodca píska, než sa ešte nevystrelí, aby hráči odišli a teraz sa tam nechal dorážať. Tuším, že tam aj sekal mu po lapačke a sa to nejak odrazilo. Dostali sme gól. Tak moc nešťastné, keď sme dostali gól, ale si myslím, že oživí tú hru a si myslím, že to bude padať hodne gólu. Ale ak sa začne hrať, tak si myslím, že už je jedno, či je 9, alebo 2, alebo 3 hodín, takže beriem to normálne, že mám hrať zápas a tak som pripravený.